Čaute banda, nachádzame sa niekde, neviem hovoriť kde, je tu strašne veľa puklíc, ale som tu ja a vy a ideme sa na tento domček, tu asi niekto býval predtým, dávne, že tu nikto nebýva, tak ideme sa na ten domček spoločne pozrieť. Takže toto vyzerá, že boli nejaké asi pre zvieratá nejaké búdy. Počkajte, ja sa to len trošku nastavím. Mega čo? Toto je tiež vonku. Wow, tuto je stará králičáreň. Hej. Pre zajace. Mega. To je inak aj pavučina, neviem či ju je vidno, takže liest tam nebudem, no ale poďme sa pozrieť ešte spolu, poďte sa na to, aký bordel tu je. Inak zdá sa mi, že toto bol asi nejaký vonkajší krb, lebo tu sa robil hulášik a dole sa dá prihadzovať rievku a zhora plot spravený z takýchto diskov. Samozrejme fúrik. Poďme smerom dovnútra sem. Tu je taká garáž. Tiež je ovešaná všelijakými vecmi a tu niekde v tomto bordeli je dosť dlhý had. Pred chvíľočkou tu bol videný, ale poďte sa na tie dvere. Nejaký baťoch. No nič, poďme dvo. Nejaké skrine. Všetko vyrábované bordely je tu strašne veľa. Počuť aj psi. Neďaleko je také. Také združenie sektárske. Máme aj polička. Také staré autorádio. A na to. Pavučiny je tu strašne veľa. Tam je umývadlo. Musím pozerať aj pod nohy. Niečo som tu našiel, že zaplatené. Ale to je nič. To je len nejaký bločik. Zvonček ohľadom autopuklíc. Wow. Čiže preto je tu toľko tých autopuklíc? Mega, že? Čekujte toto. Preto je na dvore toľko tých autopuklíc. Koľko bordelov všetkého. Zrkadlo. Hábica. Toto je asi na novo vymurované. Tam je okno. Tam je nejaká taška. Alebo nejaký kufor. Aha, tu je skriňa. To tiež tam je. A smerovka. Odrážadlo. Alebo teda odrázka. Tu už je akurát tak. Potkaný trus. Nič. Tá kabela je prázdna, teda ten kufor. Posuňme sa ďalej. Skán. Toto bolo zjavne sú zo Skánie. Tiež ďalšia puklica. Štetec. Baterky, wonderky. Slovakia. Slovenský znak.
číslo účtu. Zaujímavé. Strašně veľa tých zavaraninových fliaž je tu. Je to nič takého. Skriňa. Je oblepená nejakými nálepkami. Vyzerá to, že tu bývalo aj nejaké dievčatko, dieťa. To je teda bordel. Rám obrazu. To bolo niečo sveté. Takže tomu chýba hlava. No to je jedno. Tam. OK. Aha, že tu je ešte. Časť. Sekundu. Tam je ešte nejaký obraz. OK, tam sú nejaké údaje, takže to nahrávať nebudeme. Dobre, čiže posuňme sa banda, lebo pomaličky sa stmieva. Bude pomaly tma. A je tu ešte hlavná budova. To je táto. Hej. Musíme prejsť cez takéto. Wow. Pojďte sa na to. Nejaký veľkonočný zajačik. Beha okolo mňa čmeliak. Tu je zanechaná ešte aj nočná lampa. Sluchatka. Sme tu našli kabátik. Cez tieto dvere vôjdeme dnu. Chladnička. Tu má také vonkajšie posedenie. Vzadu asi niečo tiež choval niekto. Hrozne to tu vyzerá. Zarastené. No povedzte sami. Aha, jakú striežku tu mal. Má aj škrydle. Poďme teda smerom dnu sa pozrieť. Vítajte. Vítajte vnútri. To je lástenka. To bola tá rohová lavica. To je vchod do ďalšej izby. Tu mohla byť kuchyňa. To je nejaký rám. Z obrazu. Neviem, na čo som skúpil. Klasická polička na koreniny a na takéto veci. No a toto je tiež, že suchohríby, alebo že mak rok 2008. Struhanka je tam pro, neviem, jak to vidíte vy. Hladká, asi múka. OK. Že tam je niečo z roku 2012. Trvanlivé mlieko, plnotučné 2012. Digestor. Ďalšia polička nad digestorom. Dvere, odkiaľ sme prišli. Tam je tá lavička, okno. O, nejaké sväté obrázky. Mega.
ďalšie izby. Strašne veľa pavúkov je tu. Wow, tak toto mohla byť nejaká obývačka alebo niečo na ten štýl. Pozrite sa na to. Osviežuvač vzduchu, nejaký parfém. Venom. Klišáky, samozrejme, že tu bolo aj nejaké dieťa. Aj tu. Aj tu. Pojďte sa. Aj tu je autíčko. Niečo, čo pozostalo. Z komína riadny bordel ide dole. To bol nejaký milovník psov. A možno, že to bol jeho pes. Ale nejaké športové auto. A tu je svätý obrázok. A tu je asi kúpeľka. Ne asi, ale určite. S takými, s tými starými, sklenenými dverami. Pamätáte si, tam to bolo asi umývadlo aj so zrkadlom. To už je na zemi. Dobre, tam máme niečo, čo sme nechceli vidieť. A tam je sprchový kút. A vlastne okno. Paráda, pecka, veľmi pekné miesto. Je to viac menej ďaleko od ľudí. A ešte je tu jedna miestnosť, ale... Koberec je tam nejaký zrovnovaný. Ale si mal si liest nebudem, lebo strašne veľa pavučiny je tu. Ale tam tiež už nič nie je, to bola asi nejaká technická miestnosť. Takže tak. Čiže tak, tento urbex máme pomaličky za sebou. To okienko je tiež meké. Iné okienko do záhradky. Tak to je celkom fajn vidno von. Takto hej, ale asi vnútri už je menej vidno, že? Hej, hej. Dobre, čiže... Ešte taniere. Super. Takže banda, dúfam, že sa vám to video páčilo. Zanechajte mi odber. Ja za sebou zatvorím. A pozrite si ešte raz, jak to vonku vyzeralo. To bolo posedenie. Vzadu asi niečo choval. Tam. A toto je to miesto, kde niekto žil. Ja vám ďakujem za pozretie môjho videa a teším sa na vás pri tom ďalšom. Majte sa krásne. Čaute.